Prosím vás, nájdime teda druhú kráľovskú knihu, tretiu kapitolu. Máme tu veľmi silný príbeh z Elizeových dní, zo služby Elizea. A preto o tom treba hovoriť, pretože určite pôjdeme touto cestou, že my chceme sa zaoberať tým, aby robili sme masové akcie, robili sme masové evangelizácie, aby skutočne čo najviacej ľudí sme vedeli zasiahnuť Ježišom a vedeli sme zasiahnuť Božím kráľovstvom. A je mi úplne jasné, že nie každý je z toho nadšený, tak ako my, kresťania, že ideme, zvestujeme evanjelium. Sú skupiny ľudí, ktorých to veľmi dráždi, ktorí toto nemajú radi, ktorí chcú práve to, aby kresťania žili s tou opačnou mentalitou, aby skorej žili niekde v úzadí, žili skorej niekde taký utiahnutý život. A v podstate evanjelium a Božie kráľovstvo, tak ako to môžeme vidieť v Biblii, ide úplne proti duchu tejto doby, pretože môžeme vidieť, že aj covidové obdobie a nevieme ešte na jeseň, akým spôsobom bude fungovať spoločnosť. Veríme, že až tak veľmi to neobmedzí ten spoločenský život. V každom prípade my už teraz vieme povedať, že ako cirkev budeme fungovať ďalej. Amen. Budeme fungovať ďalej, nikto nás nenodnúti to, aby sme zavreli cirkev, pretože keď sa zavrieme za štyri steny, čo sa deje vo vnútri, to je naša vec. Do nášho domu nemôže vojsť hocikto. Nemôže prísť napríklad štátny úradník a povedať mi, či doma môže mať 5 ľudí, alebo 10, alebo 20, alebo 50, alebo 100. Furt je to môj dom. Ja platím elektriku, platím vodu, platím kúrenie, platím všetko, je to moje. A túto mentalitu musíme mať, pretože veľa ľudí tohto sa zľaklo, tých štátnych nariadení, a my určite pôjdeme proti prúdu. Ja už teraz vám to hovorím, aby vás to neprekvapilo. Je isté, že my vždycky pôjdeme hlavou proti múru. Prečo? Pretože Boh nás k tomu povolal, aby sme mali túto prirodzenosť baránka. A viete, že barán ten je veľmi tvrdohlavý. Aj sa hovorí, že tvrdohlavý ako baran, ale iba pre dobré veci. Pre zlé veci nie sme tvrdohlaví, ale pre dobré veci sme ochotní ísť aj hlavou proti múru. Amen. A preto o tom je treba hovoriť, pretože je isté, že toto vie vytvoriť proste určité napätia. V spoločnosti není žiadané, aby toto fungovalo. A dostal som sa ku covidu, nechcel som sa, ale ten trend je taký, aby spoločnosť sa drobila, aby sa rozpadávala, aby sa atomizovala, aby ľudia nežili v sociálnych sférach, aby nežili v sociálnych skupinách, keď tak iba na sociálnych sieťach. Ale nie osobne, kde sa vedia zísť, kde sa vedia zhromaždiť, kde vedia spoločne fungovať. Trend je takto nastolený a vidíte, že cirkev a kresťania musia ísť ale presne opačným smerom, pretože naša túžba je, aby ľudia sa stretávali a aby sa stretávali stále vo väčších počtoch. Amen. Nech z desiatok sa dostávame na stovky, zo stoviek na tisíce, z tisícov na 10 000 a tak ďalej. Nech skutočne stále viacej ľudí vie sa zhromaždiť a vie spoločne uctievať Boha a dať Bohu česť a dať Bohu slávu, pretože skutočná bohoslúžba, aj keď vidíte v písme, otvoríte si knihu Zjavenia, tam nečítate, nebo je obrovské veľké miesto, nikdy som tam síce nebol, ale viem, že tam patrím, a nebo je obrovské miesto. A keď čítate napríklad o tom, aké zhromaždenia prebiehajú v nebesiach, že minimálne 101 miliónov je prítomných pred Božím trónom, ktorí uctievajú Boha, Božích anielov, iba anielov. Potom čítame o nespočítateľnom zástupe ľudí a tak ďalej. A není to tak, že v nebesiach každý zavretý vo svojej komórke by sa stretával, ale všetko sa sústreďuje okolo Božieho trónu a zástupy sa zhromažďujú a uctievajú živého Boha. Amen. Zástupy sa zhromažďujú a uctievajú živého Boha. A prečo je to tak dôležité? Pretože to je demonstrácia pred celým stvorením, že Bohu patrí česť, patrí úcta a patrí sláva. Napríklad mnohí z vás už ste nezažili komunizmus, ale 1. máj, keď bol, to bola demonstrácia, ktorá mala manifestovať silu komunizmu a socializmu a túto mentalitu. Vtedy napríklad aj v správach vždycky hlásili, že bude pekne, nikdy nehlásili, že bude pršať a tak ďalej. A aj keď každý videl, že ide snežiť a tak ďalej, vždycky v pozitívoch sa to vykresľovalo, pretože a nikto nemohol ostať doma. Keď niekto ostal doma, prišiel o prémie, hneď preberoval
potrebovali, prečo neprišiel a tak ďalej, pretože do nohy ľudia museli ísť a preto, aby bola nejaká manifestácia, demonstrácia, že je tu spoločné nadšenie pre niečo, čo tu nebolo. Ale v Božom kráľovstve je to úplne iné a v Božom kráľovstve skutočne aj individuálna, osobná proste zodpovednosť zohráva dôležitú úlohu, ale v Božom kráľovstve ide o to, aby ľudia individuá vedeli sa spojiť, vedeli sa zhromaždiť a aby to bola skutočne demonstrácia, ktorá vie umlčovať nepriateľa, vie umlčovať jeho hlas, vie umlčovať jeho vplyv tu na svete a Božie kráľovstvo skutočne jeho vplyv a jeho sila prichádza s tým, keď ľudia vedia sa v čo najväčšom počte zhromaždiť, vedia uctievať Boha a vieme mu dať slávu, vieme mu dať úctu a vieme mu dať česť. A Božie slovo hovorí, že ešte aj v nebesiach, keď sa zhromaždia tieto zástupy, tak napríklad, keď sedia 24 starci, sedia na tróne, sedia na svojich stoličkách, tak z Božieho trónu vyjde moc, vyjde sila a oni padnú na svoju tvár, Božia moc na nich zostúpi, padnú na svoju tvár, začnú uctievať živého Boha úplne spontánnym spôsobom, nie riadeným, nie tým liturgickým, ale úplne spontánnym spôsobom prejavuje sa tam Božia sláva, Božia prítomnosť, pomazanie a všetky tieto veci. A to je nebeská bohoslúžba. A my, keďže my sme nebeský ľud, my musíme nasledovať toto nebeské videnie, ktoré je v nebesiach, pretože bohoslúžba na zemi má jeden cieľ, aby sa pripojila k tej bohoslúžbe, ktorá prebieha už v nebesiach. Amen. Tu na zemi, keď sa zíde cirkev, aj doma, keď sa modlíš, samozrejme, ale keď sa zíde cirkev, keď sa zídeme spolu, vždycky pomazanie a Božia sláva je o mnoho intenzívnejšia, silnejším spôsobom vie sa Boh pohybovať z jedného jednoduchého dôvodu, pretože spoločne, keď sme zídení, vieme sa napojiť, pripojiť k tej bohoslúžbe, ktorá prebieha pred Božím trónom, ktorá prebieha v nebesiach. A napríklad kniha Zjavenia, z tohto aspektu, keď skúmaš knihu Zjavenia, poviem vám, že je to veľmi zaujímavé, že vidíš to, že aj v nebesiach prebieha bohoslúžba, má všetky tie prvky, ktoré vidíme, uctievanie, prejavy charizmatickej sily, všetky tieto veci sú tam prítomné a Božia sláva sa dotýka ľudí a premieňa ich. Ale keď máme túto mentalitu a chceme podľa tohto žiť, chceme naplniť to povolanie, ktoré nám Boh dal, tak samozrejme, čím viacej chceme byť viditeľní vo svete, s tým je treba rátať, tak čím viacej chceme byť viditeľní a chceme svietiť ako svetlo vo svete, je isté, že práve toto vytvára tú opozíciu. A niekedy je to taká humorná situácia, pretože veľakrát ľudia, ktorí nemajú túto mentalitu a žijú iba v skrytosti, veľakrát tí najviac hovoria, že aké obrovské tlaky majú od diabla, ako diabol po nich ide, ako chce ich zožrať a tak ďalej. A trošku je to smiešné, pretože ľudia, ktorí žijú v skrytosti, žijú v úzadí, a to veľakrát je výsledok práve toho, že ľudia nevedia o tom, kto sú v Kristovi, nepoznajú svoje práva, svoje dedičstvo a tak ďalej. Preto o týchto veciach veľakrát rozprávajú. Ale skutočnosť je taká, že duchovný boj a tá sila sa sústreďuje tam, kde sa naplňa veľké poslanie, tam sa sústreďujú tieto tlaky, pretože tam je ten potenciál, aby Božie kráľovstvo sa rozšírilo a aby ničilo diablovú prácu a diablov vplyv tu na svete. Preto ľuďom samozrejme je treba pomôcť, je treba im slúžiť na individuálnej rovine, s tým nemám žiaden problém, ale musíme chápať to, že stratégia duchovného boja má úplne iné ciele a úplne na iných princípoch toto stojí. Nechcem podceniť to ani zosmiešniť, keď niekto na osobnej rovine má nejaké veľké boje, ale musím vám povedať, že najväčší tlak od nepriateľa je tam, kde ľudia majú cieľ, aby naplnili veľké poslanie a aby v masových merítkach sa šírilo evanjelium, pretože tam je potenciál, ktorý vie meniť svet, ktorý vie zasahovať až národy, tak ako Ježiš to povedal, že povolanie siaha až po národy. A samozrejme, my sme na ceste, sme pod vplyvom Svätého Ducha, sme pod vplyvom Božieho kráľovstva, sme pod vplyvom Božieho slova a Božie slovo hovorí, že ten cieľ,
ktorý má služba, prečo Boh s nami jedná, je, aby sme sa dostali až na úroveň Pána Ježiša Krista, aby sme sa stali dospelými podľa miery dospelosti Kristovej, aby všetci sme dospelí v jednotu viery, aby sme duchovne poznaním Boha vo všetkých oblastiach, aby sme dospelí k Pánovi Ježišovi Kristovi, aby k nemu sme sa vedeli prirovnať, k nemu, aby sme boli jeho takým odzrkadlením, jeho kópiou a jeho obrazom, aby sme boli tu na v tomto svete. A tam ideme, kráčame. Ale je dôležité, že sme niekde v tomto procese a Boh s nami jedná. Amen. Povedz, ďaká Bohu, že Boh jedná s môjim životom. Amen. A pozrime tento príbeh, pretože celkom dobre nám demonštruje určité veci. A Jehorám, syn Achabov, začal kráľovať nad Izraelom v Samárii v 18. roku Jozafata, judského kráľa, a kráľoval 12 rokov a robil to, čo je zlé v očiach hospodinových, lenže nie je tak, ako jeho otec a ako jeho mater, ale odstránil modlársku sochu Bálovu, ktorú spravil jeho otec. Lenže sa pridržal hriechov Jeroboáma, syna Nebátovho, ktorý spôsobil, aby hrešil Izrael a neustúpil od toho, a Meša, moabský kráľ, dochovával mnoho dobytka a dával poplatok izraelskému kráľovi 100 000 oviec a 100 000 baranov aj z vlnov. A stalo sa, keď zomrel Achab, že sa sprotivil moabský kráľ izraelskému kráľovi, a preto vyšiel kráľ Jehorám toho dňa zo Samárie a spočítal celého Izraela. A tak zišiel a poslal k Jozafatovi, judskému kráľovi, a povediac, moabský kráľ sa mi sprotivil, či pôjdeš so mnou proti Moabovi do boja. A riekol, pôjdem hore, ja som ako ty, môj ľud je ako tvoj ľud, moje kone ako tvoje kone. A ešte riekol, ktorou cestou pôjdeme, tá hore, a odpovedal cestou Edomskej púšte. A tak išiel izraelský kráľ, aj judský kráľ, aj edomský kráľ, a keď obchádzali cestou za 7 dní, nebolo vody ani pre vojsko, ani pre hoveda, ktoré mali so sebou. Vtedy povedal izraelský kráľ, ach, beda, lebo hospodín vyvolal týchto troch kráľov, aby ich vydal do ruky Moábovej. A Jozafat riekol, či nie je tu niekde prorok hospodinov, aby sme sa skrze neho opýtali hospodina. A na to odpovedal ktorý si zo služobníkov izraelského kráľa a riekol, je tu Elizeus, syn Šafatov, ktorý lieval vodu na ruky Eliášove. A vtedy riekol Jozafat, u toho je slovo hospodinovo. A tak odišli k nemu dolu izraelský kráľ, aj Jozafat, aj edomský kráľ. A Elizeus riekol izraelskému kráľovi, čo ja mám s tebou? Choď k prorokom svojho otca a k prorokom svojej matere. Ale izraelský kráľ mu povedal, nie, lebo hospodin vydal týchto troch kráľov, aby ich vydal do ruky Moabovej. Na to riekol Elizeus, akože žije hospodin zástupom, pred ktorého tvárou stojím, že keby som nehľadel na tvár Jozafata, judského kráľa, nepodíval by som sa na teba, ani by som sa na teba nepozrel. A tak teraz mi dovedte harfeníka. A stalo sa, keď hral harfeník na harfu, že prišla na neho ruka hospodinova a riekol, takto hovorí hospodin, narobte v tejto doline ponojám. Lebo takto hovorí hospodin, neuvidíte vetra, ani neuvidíte dažďa, ale tá dolina sa predsa naplní vodou a budete piť vy, aj vaše stáda, aj vaše hovedá. No ešte aj to je málo v očiach hospodinových, ale vydá aj Moába do vašej ruky a zbijete všetky ohradené mestá, aj všetky výborné mestá a povalíte všetky dobré stromy a pozasýpate všetky dobré polia, zahádzajúc ich kamením. A stalo sa ráno, keď sa obetúva obetný dar, že hra voda prichádzala od cesty do Edomska a zem sa naplnila vodou. Spravím krátku zastávku, budeme hneď pokračovať ďalej. Je zaujímavé všimnúť si to, že keď niekto žije zmluvným spôsobom pred Bohom, tak ako Jozafat, lebo Jozafat bol jeden z najlepších judských kráľov, aký v histórii vôbec kedy boli, keď niekto žije zmluvným spôsobom ako kresťan, tak vidíte, Božie slovo hovorí, že Boh je ochotný kvôli svojmu ľudu, kvôli svojmu zmluvnému ľudu požehnať a jednať aj s ľuďmi, ktorí Boha nepoznajú. A to je veľmi dôležitá vec. Prítomnosť kresťanov a Božieho ľudu v každom národe je veľmi dôležitou vecou kvôli tomu, aby Boh mohol jednať so životmi ľudí. Napríklad, kvôli jednému človeku, ktorý bol Lot, spomente si, Boh bol ochotný zachrániť celé mesto, ak by v ňom našiel ešte 10 spravodlivých ľudí. 10 spravodlivých ľudí.
kvôli Abrahamovi a kvôli Lotovi, ktorý tam žil, nakoniec zachránil iba Lota a jeho rodinu, pretože našiel iba jedného spravodlivého, pretože ani Lotova žena a jeho dcéry neboli spravodlivé a bol iba jeden spravodlivý človek. Ale keby našiel 10, Boh bol ochotný zachrániť celé jedno veľké mesto, bol ochotný zachrániť kvôli 10 ľuďom. A predstav si, že skutočne je veľmi dôležité to, že je Boží ľud na zemi, je Boží ľud prítomný v mestách, je prítomný v regiónoch, je prítomný Boží ľud v národoch. Toto je veľmi dôležitou vecou. A napríklad kvôli tebe, keď žiješ zmluvným spôsobom života, si človek, ktorý ctíš Boha tak, ako Božie slovo to hovorí, dávaš mu česť, slávu, uctievaš Boha, tak napríklad aj v tomto období, aj keď nikto nevie, či bude kríza alebo nie, sú také nejednoznačné signály. Aj ekonomovia hovoria, že síce čísla niektoré ukazujú na to, zase iné parametre ukazujú opak, proste sú také nejednoznačné informácie, ale napríklad kvôli tebe Boh je ochotný zachovať živobytie, prácu a firmu, ktorá živí ďalších ľudí, kvôli tomu, že je tam jeden spravodlivý. Alebo dvaja, traja, piati. A Boh je ochotný kvôli tomuto zachovať živobytie ďalším ľuďom. Amen. Povedz, ďaká Bohu. Boh je s nami. Je so mnou a je ten, ktorý bojuje za nás. Amen. To je veľmi dôležitá vec, lebo vidíte, hovorí Elizeus, hovorí izraelskému kráľovi, že keby išlo o teba, tak ani sa nebavím, ani neprídem, ani proste žiadna audiencia, nič, kašlem na teba, si pre mňa úplne nezaujímavý. A hovorí, že preto, že tu bol Jozafát, prišiel som, a preto, že tam bol Jozafát, Boh bol ochotný zachrániť túto vojenskú koalíciu. To bolo x tisíc ľudí kvôli Jozafatovi, kvôli jednému človeku, ktorý miloval Boha, miloval Božie kráľovstvo. Dokonca nie len, že Boh ich zachránil, ale dal im víťazstvo nad nepriateľmi. Kvôli jednému človeku Boh takýmto spôsobom jednal. Takže je dôležité napríklad, aby vedeli sme to, že od Boha dostali sme tú výsadu, aby sme zastupovali napríklad svojich príbuzných, aj keď nie sú veriaci. Spomeň si napríklad na Joba, že Job sa modlil za svojich synov, za svoje dcery, modlil sa za svoju rodinu, aj keď už boli dospelí, ale predsa za nich stále stál pred Bohom a oni sami si mohli vedeli rozhodnúť, ale predsa Job za nich stál pred Bohom a je dôležité, aby vedeli sme, chápali sme tú úlohu, ktorú máme, aby sme sa modlili za svoje deti, aby sme sa modlili za svojich príbuzných, aj keď nepoznajú Pána, pretože kvôli tebe a kvôli tvojej modlitbe Boh je ochotný ich zachrániť. Amen. Boh je pripravený a je ochotný ich zachrániť a je to veľmi veľká vec, keď kresťania tieto veci chápu. To bola len krátka súka, ale pokračujeme ďalej. A keď počuli všetci Moabovia, že vyšli hore kráľovia bojovať proti ním, zhromaždili sa krikom, počnúc od všetkých, ktorí boli súci opásať opasok a vyššie, a postavili sa na hranici. A keď vstali skoro ráno a slnko vyšlo nad vodou, videli Moabovia pred sebou vodu, červenú ako krv, a povedali, to je krv. Kráľovia sa istotne vzájomne posekali mečom a pobili druh druha, preto teraz ku koristi Moábe. A keď prišli k táboru Izraelovmu, stáli Izraelovia a byli Moábov, takže utekali pred nimi a vojdúc do nej, do ich zeme, tam byli Moába. A mestá poborili a na každé dobré pole hodiny každý svoj kameň, až ho zahádzali a pozasýpali všetky pramene vod a poválali všetky dobré stromy, až iba v Kir Charešete ponechali jeho kamene, ale ho obklúčili prakovníci a zbili ho. A keď potom videl moabský kráľ, že mu je boj priťažký, takže neodolá, pojal so sebou 700 mužov, ktorí boli súci tasiť meč, ale aby sa prebili ku kráľovi Edoma, ale nemohli. A vtedy vzal moabský kráľ jeho prvorodeného syna, ktorý mal kráľovať miesto neho, a obetoval ho zápalnou obeťou na múre, a povstal veľký hnev na Izraela, pretože mu neprišiel na pomoc, a preto otrhli od neho a navrátili sa do svojej zeme. Amen.
A tento príbeh je veľmi zaujímavý, pretože hovorí jednak o Božej sláve, hovorí o Božej moci a na druhú stranu hovorí o opozícii, ktorá je voči tomu, keď cirkev a kresťania a služby rozhodnú sa chodiť v Božej moci a v sile Božieho kráľovstva. A je dôležité, aby sme chápali jednu vec. A síce, že diabol a jeho kráľovstvo nevie bojovať s Bohom, nevie bojovať proti Bohu z jedného jednoduchého dôvodu, pretože Boh je stvoriteľ, diabol je stvorená bytosť. A nedávno mal som jeden rozhovor s nejakými mladými ľuďmi a bol som prekvapený, že niekde v nejakej knihe sa dočítali, že a veľmi ich to povzbudilo. Myslel som, že toto každý kresťan vie, ale ich veľmi zasiahlo, keď sa práve toto dopočuli, že voči Ježišovi a voči Božej moci diabol nemá nejaký vplyv, nie je žiadnym konkurentom. A napríklad, keď čítate knihu Zjavenia, je dôležité, aby si vedel, že Božie slovo hovorí, že napríklad na konci knihy Zjavenia, keď diabol bude zviazaný a hodený do ohnivého jazera, nie Boh alebo Boží syn príde a bude s ním bojovať a dotrhaný, dobitý, doráňaný, ledva zvíťazí, ale nakoniec ho porazí a hodí ho do ohnivého jazera. Ale Božie slovo hovorí, že prídu dvaja anieli. Obyčajní dvaja anieli. Si predstav, že pán povie, že Michal, Ľuboš, choďte ho zviazať. A oni sa postavia, poviažu ho reťazami a hodia ho do ohnivého jazera. Teda je dôležité, aby my sme tieto veci chápali, aj tento príbeh kús nám toto otvára, pretože my musíme vedieť, kto sme, musíme vedieť, na ktorej strane stojíme a musíme vedieť, keď nastávajú rôzne boje a nastávajú rôzne protivenstva, odpor, že s čím máme dočinenie a ako s týmto je treba jednať. A aj tento príbeh to ukazuje, môže mať určité proste situácie, ktoré je treba vysvetliť, ale treba si dobre všimnúť, že keď sa hýbe Svätý Duch a hýbe sa Božie kráľovstvo a stáva sa to zjavným a viditeľným, nepriateľ není z toho nadšený a nemá to rád a chce vytvoriť protireakciu. Chce vytvoriť to, aby samozrejme zastavil tú možnosť, aby Božie kráľovstvo sa hýbalo dopredu. A tento moabský kráľ, pretože Moabovia boli veľmi zbehli v čiernej mágii a vo všetkých týchto veciach, urobil jednu z najtvrdších vecí, ktorú je možné spraviť. Zobral prvorodeného syna a toho obetoval zápalnou obeťou na hranici. Teda urobil ľudskú obeť. Teda zaoberal sa skutočne čiernou mágiou najhrubšieho zrna a mal jeden cieľ, a síce, aby zastavil ten útok, ktorý bol vedený proti nemu, aby zastavil postup ľudí, s ktorými bol Boh a ktorí reprezentovali Božie kráľovstvo. A je dôležité, aby sme vedeli to, že táto obeť, ktorú on priniesol a čierna mágia, ktorú použil, nevedela zastaviť Boha. Ale spôsobila to, že sa rozhádala koalícia vojsk, pretože skutočne existuje vo svete opozícia čarodejníctva, hriech čarovania sa neskončil, stále toto trvá a ja som si myslel za posledné roky, nie veľa o týchto veciach som zvykol hovoriť, lebo nemám rád tieto témy, nerád sa nimi zaoberám a nerád o týchto veciach kážem, pretože vťahuje ma to do rôznych vecí, do ktorých nerád sa v nich pohybujem, ale občas je dôležité tieto veci vytiahnuť. A ja tak som to vnímal, že skutočne potom, aká silná bola jar a aké boli silné tie veci, aj One Way Fest, aj tá konferencia s Enochom, my sme v podstate boli hlavnými reprezentantmi týchto vecí, obidvoch, a cítil som, že vytvorilo to určitú opozíciu, pretože keď my chceme reprezentovať Boha a chceme reprezentovať Božie kráľovstvo, je to normálne, že z tohto není každý nadšený. Diabol z toho není nadšený. Ani všetci ľudia z toho nie sú nadšení. Väčšie sú ľudia, ktorí chcú, aby kresťania a cirkev, aby žila zatvorená za štyrmi stenami, najlepšie v čo najmenších skupinách, aby existovala a aby nevedeli reprezentovať Boha a Božie kráľovstvo. Pretože musíme chápať, že to, že my osobne sme povolaní, aby sme reprezentovali Boha a Božie kráľovstvo, to je iba jedna časť nášho povolania,
ale väčšia časť sa vzťahuje na to, že my svoju individualitu spájame s Božím ľudom, aby sme sa stali telom Kristovým, pretože Božiu moc a Božie kráľovstvo vie reprezentovať iba telo Kristovo. Koľko so mnou súhlasíte, povedzte amen. Amen. To na individuálnej rovine nikto nevie v plnosti toto reprezentovať. Pomazanie napríklad, ktoré niesol na sebe Ježíš, vie reprezentovať Kristovo telo, vie reprezentovať cirkev. Nie je jednotlivec. Neexistuje taký človek, na ktorom v plnosti by mohol prebývať Svätý Duch bez miery, ako čítame o Božom synovi, ale je tu cirkev, je telo Kristovo, ktoré sa vie dostať do tohto pomazania a vie reprezentovať Ježíša Krista v plnosti. Na osobnej rovine vždycky iba časť z toho vieme reprezentovať a nech sú hoci ako pomazaní Boží služobníci, Boží mužovia, ženy, ktorých Boh povolal, služobné dary, vždycky iba určitú časť z toho vedia reprezentovať. Nie v plnosti toto vedia reprezentovať a aj to je zaujímavé, že napríklad, keď vidíte, niektorí toto kritizujú, hovoria, že nikdy nie je Božia vôľa, aby Boh uzdravil všetkých, lebo spomenú proste nejakého významného Božieho služobníka, a ja neviem, vymyslím si Jongi Čo, alebo hocikoho, a hovoria, že aj on sa za veľa ľudí modlil a neboli uzdravení. Ale v Biblii čítaš, že Ježíš sa modlil a všetci boli uzdravení. A je pravda, že jeden človek nikdy nemôže v plnosti reprezentovať Krista, ale cirkev vie v plnosti reprezentovať Krista. Amen. Cirkev v plnosti vie reprezentovať Krista a vie reprezentovať Božie kráľovstvo. Povedz, ja tomu verím. Amen. A práve kvôli tomuto sú ľudia, ktorí keď to vidia, že Božie kráľovstvo postupuje dopredu, práve preto nie sú z toho radi a to je najstarší spôsob, o ktorom Božie slovo hovorí, ako ľudia rozmýšľajú, je, že skutočne existuje mágia, existuje čierna mágia, existujú pod povrchom, existuje hriech čarovania. A musím vám povedať, že ja som si myslel, že táto téma už bude patriť do múzea, ale vidím, že čím viacej sa hýbeme dopredu a mení sa spoločnosť, proste tým viacej o týchto veciach je treba vedieť. Není také jednoduché o nich hovoriť, ale je treba o týchto veciach rozprávať, je treba o tom vedieť, pretože dneska ja vám poviem, že ľudia, ktorí sa obrátia, mnohí ľudia prídu do cirkvi a napríklad, keď vidia pôsobenie Svätého Ducha a Božej moci, viackrát sme sa s tým stretli za posledné obdobie, proste mnohí ľudia, pretože vidia, že to není tradičná bohoslužba, tak aj cirkev, charizmatickú cirkev, kde vanie Svätý Duch a Božia moc, chceli by dať do jednej roviny s rôznymi ezoterickými klubmi, ja neviem, so scientológmi a s rôznymi inými skupinami ľudí, pretože oni vnímajú proste to, že Boh sa tu hýbe, cítia sa dobre, cítia to, že Boh vie zasiahnuť ich život, majú rôzne skúsenosti a dávajú to do jedného vreca s rôznymi ezoterickými zážitkami, ktoré ľudia majú a nemajú tie jasné myšlienky evanjelia a Božieho kráľovstva. A preto ja som presvedčený, že my stále viacej o týchto veciach musíme vedieť. Je dôležité, aby v cirkvi bolo úplne jasné čierno-biele videnie o týchto veciach, pretože ako doba sa bude hýbať dopredu, tým viacej s týmto ľudia budú zápasiť. Dokonca vám poviem, že deti, ktoré dneska sú, kým sa nevráti Ježíš, keď oni preberú štafetu evanjelia, oni ešte ďaleko viacej budú musieť vedieť o týchto veciach, pretože v ich generácii medzi mladými ľuďmi je ďaleko viacej mágie, čiernej mágie, šamanizmu, okultizmu, ezoteriky, bielej mágie a proste všetkých možných vecí, včetne rôznych sexuálnych zvráteností, drogových závislostí a všetkých ďalších vecí. A či chceme, alebo nie, aj na cirkev kus dolieha ten syndrom varenej žaby, pretože sú určité fenomény, ktoré pôsobia vo svete, ktoré pred 20 rokmi, keby niekto nás preniesol do tejto doby, tak na väčšinu vecí, s ktorými sa stretneš, vedel by si, že stojíš voči čarovaniu. Pretože tak, ako z Biblie sme to chápali, vedeli sme to jednoznačne pomenovať, ale dneska žijeme v tomto prostredí. Napríklad, poviem vám jednoduchú vec, ja neviem, na Facebooku niekto napíše nejaký status, to som si vymyslel, hej, ja nečítam statusy na Facebooku, ale niekto tam napíše, ja neviem, že všetkých ruských vojakov treba pozabíjať a hodiť do plynovej komory. Toto nie je nič iné ako preklínanie a hriech čarovania. Bez ohľadu na to, ako to myslel, a ani to nemá žiadnu logiku, prečo by mal niekto pozabíjať všetkých ruských vojakov.
Iba preto, že keď by odmietol nastúpiť do armády, tak sa dostane na 20 rokov Rusku do basy. On tam musí ísť a preto ho treba hodiť, preto ho treba dať do plynovej komory a všetkých vyzabíjať. Proste, aby ste chápali, že ako ľudia reagujú, aké proste neprimerané spôsoby reakcií ľudia majú. A to, čo pred 20 rokmi každý kresťan, ktorý sedel v cirkvi, ktorý mal trošku zjavenie z Božieho slova, by vedel, že toto je hriech čarovania, ten spôsob komunikácie je kliatba. Dneska to už je taká bežná súčasť komunikácie, že ľudia už skoro ináč ani nekomunikujú. A keď niekto so mnou súhlasí, tak je môj najlepší priateľ. A keď so mnou nesúhlasí, hneď proste spravíš na neho, proste je najväčší nepriateľ, treba ho zarezať, treba mu odrezať uši, nos, proste osekať prsty a ja neviem čo všetko. Iba preto, že nesúhlasí so mnou a nedal mi zapravdu v nejakej veci, okamžite je to niekto, s kým musím vojsť do konfrontácie a musím ho zničiť. A mágia, čarovanie má presne tento cieľ, ide o dominanciu, ovládanie a manipuláciu. A toto dneska už je úplne bežný spôsob fungovania, ako funguje spoločnosť. Pozrite, ako funguje politika, opozícia, koalícia. Proste, ako fungujú. Pozrite, ako funguje mediálny svet. Pozrite, ako funguje obchodný svet, že keď niekto stáva sa príliš veľkým konkurentom, treba ho zničiť, treba kúpiť médiá, treba ho znemožniť, treba na neho vytvoriť komploty a tak ďalej. A to sa stáva už bežným spôsobom fungovania, že každý hľadá, ako ťahať za nitky s jediným dôvodom, aby dosiahol svoj cieľ a mohol naplniť svoj cieľ a cítil sa neohrozený a všetkých potenciálnych nepriateľov, aby utlačil, zadúpal do zeme. A presne o tomto tu je reč, pretože aj tento kráľ cítil sa ohrozený a videl, že už nevie odolať voči Izraelovi, preto išiel a siahol po zbraniach, ktoré tu vždycky boli, existujú aj dneska a bežne sa používajú. Ja aj s biznismenmi určitými som sa stretol, ktorí hovorili, áno, to je bežná prax, idú k veštici, idú proste na rôzne fóra a proste kupujú si tieto služby, včetne toho, aby proti ním používali vúdu, proste, aby ich prekliali tak, aby proste ochoreli, zomreli, alebo proste rôzne veci, aby sa udiali, rozhádaní obchodní spoločníci a tak ďalej. Akurát žijeme v Európe, kde sa o tomto nehovorí, pretože Európa je materialistická. Tu my sme čistí materialisti, my nie sme šamanisti, ale tie isté služby si ľudia kupujú. A musím vám povedať, že voči cirkvi, cirkev je jedno z prvých miest, voči ktorému je toto obrátené, zvlášť pokiaľ cirkev chce byť viditeľná a chce reprezentovať Boha a reprezentovať Božie kráľovstvo, pretože Božia moc mimoriadne vie znervozňovať diabla, mimoriadne vie znervozňovať týchto ľudí, pretože musíte chápať, že skutočne mágia a čarodejníctvo má jeden cieľ, dominovať, ovládať, kontrolovať, získať veci pod kontrolu a kontrolovať a presadiť vlastný cieľ čo najneohrozenejším spôsobom. Toto je cieľ, proste, prečo ľudia zaoberajú sa mágiou, prečo sa zaoberajú bosorovaním, prečo sa zaoberajú čarovaním a tie praktiky, ktoré za týmto stoja, dneska skutočne tak infiltrujú spoločnosť, napríklad, neviem, myslím, niečo sa stane, na ceste sa zamyslíš a zase spravíš proste niečo, možno jedeš dostatočne rýchlo, hej, tak ťa obehnú, trúbi na teba pol minúty a ukáže ti gesto, ktorým nechce povedať, že Ježiš je jediná cesta. Zdvihnutím tým prostredníkom ti to dá najavo. A toto sa stane, a na teba padne proste veľmi nepríjemný pocit, nič si neurobil, ničoho si si není vedomý, ale naraz proste cítiš sa zastrašený, cítiš sa ohrozený, cítiš proste, že na teba niečo proste padlo, niečo na teba sadlo a možno 5, 10, 20 minút niečo na tebe sedí, ani nevieš proste, čo sa udialo. Pretože presne toto funguje, proste je treba, aby my sme sa týmto trošku zaoberali, aby sme tieto veci chápali, pretože keď ako kresťania tieto veci nerozumieme, nebudeme proste týmto veciam rozumieť, tak veľmi ľahko sa staneme korisťou, aj keď Boh nás povolal, aby boli sme imperátormi, aby sme boli ľuďmi, ktorí idú v tom triumfálnom zástupe za Ježišom Kristom.
Musíme tieto veci chápať, pretože dneska toto sa stáva úplne normálna norma. Proste komunikácia medzi ľuďmi je taká, že keď niekoho chceš získať na svoju stranu, tak pomaly mu vyznávaš lásku a proste tak s ním komunikuješ. Ja toto veľmi nemám rád, napríklad, keď ľudia prídu a veľmi ma chvália. A cítim, že nikdy proste to není úplne košer, pretože cítim, že mne to mení môj postoj voči tým ľuďom. Proste cítim, že trošku sa cítim potom zaviazaný a neviem už takým triezvým, zdravým úsudkom dívať sa na veci, preto nemám to veľmi rád a držím si to proste trošku od tela, lebo som radšej, keď proste viem žiť fér s ľuďmi, viem mať svoj názor proste a keď sa dostanem do jeho blízkosti, stále som to ja a nemusím spievať niekoho pieseň. Toto mám rád. Proste toto je zdravý, normálne fungujúci život. Koľký so mnou súhlasíte, povedzte amen. Amen. Ale dneska spôsob komunikácie je tak vytvorený, kdekoľvek prídeš do obchodu, kdekoľvek prídeš, že skutočne máš pocit, že správajú sa k tebe ako k polobohovi. To teraz nehovorím o sebe ako o pastorovi, ale vo všeobecnosti človek, keď príde. Pretože je to spôsob, ako vieš niekoho zmanipulovať a proste dostať ho na určitú stranu, kde už sa nevie úplne slobodne rozhodovať. Ľudí na to školia dokonca, ako takýmto spôsobom sa správať a proste ako takýmto spôsobom rozhodovať. Ja mám jedného predajcu, s ktorým komunikujem trošku a keď mu zavolám, proste chcem nejakú informáciu od neho, najprv sa ma spýta, to je proste povinný tanec, ako sa mám, aký mám deň, ako sa má moja manželka, ako sa majú deti. Videli sme sa 5 krát v živote. Chápeš, on ani nevie, či som ženatý, či mám deti, koľko mám deti, ale prvá vec, proste tieto veci sa ťa spýta. Samo o sebe to není zlé, chápte. Ale to má určitý cieľ proste, aby človeka oslabil, rozložil a tak ďalej a aby nad ním mal prevahu. A pokiaľ sa zasprávaš nevhodným spôsobom, v tú chvíľu cítiš, že na teba hodí obrovskú vinu, hodí na teba obrovskú ťažobu, aby si mal zaťažené svedomie, cítil si sa úplne nekomfortne, lebo si sa nezasprával tak, ako od teba očakávali, zasprával si sa tak, ako si myslíš, že to je dobré, že ochránil si sám seba a tak ďalej. A v tú chvíľu už cítiš, že proste nastáva boj, nastáva proste tlak, nastáva to, že už nie si až taký dobrý zákazník, alebo nie si až taký blízky priateľ, už nepatríš do rodiny a tak ďalej. Toto sa stalo úplne bežnou formou komunikácie a medziľudských vzťahov. Úplne bežnou, najbežnejšou proste formou. A pred 20 rokmi každý kresťan by vedel, že má dočinenie s čarovaním a s duchom Jezábel. Dneska vám poviem, že už tak doba sa mení, natoľko sa mení doba, natoľko sa mení spoločnosť, že dneska už veľa ľudí toto si ani neuvedomuje. A preto o týchto veciach je treba hovoriť, pretože ak chceme slúžiť živému Bohu, chceme stáť na Božej strane, chceme reprezentovať Boha a Božie kráľovstvo, tieto veci určite musia byť porazené na úrovni cirkvi, tak ako sme hovorili o nevďačnosti. Aj proste tieto fenomény a tento spôsob komunikácie musí byť zničený a musí byť vytlačený na úrovni cirkvi. Nedávno tu bol taký light konflikt ohľadne toho, či je dobré, aby kresťania sa navzájom objímali, alebo nie, aj ženy mužov. No ja keď mám povedať za seba, tak 100% nie. Pretože toto, keď prebieha, je iba pár najbližších ľudí, s ktorými proste som ochotný ísť do takého kontaktu, kde moja komfortná zóna sa naruší práve kvôli tomu, že ja s ľuďmi chcem byť na jednej rovine. Nechcem byť nad nimi, aj keď mám autoritu, ale pokiaľ to není nutné, nechcem ju na silu využívať, pretože nechcem, nie som ani despota, ani nič. Autorita je daná v prvom rade na budovanie, ja tomu verím, že autorita je na budovanie a nie na borenie. Amen. Povedz, nebojím sa autority, lebo je dobrá a slúži na požehnanie. Amen. Ale je to niečo, v určitých cirkevných kruhoch toto je normálne. Ale my preto sme to napríklad nikdy tu na nezaviedli, práve preto, pretože niekto už prekročí tvoju intimnú zónu a proste už kus ťa odzbrojí a nevieš byť sám sebou. Neviem, či ma chápete.
ale nevieš byť sám sebou. Proste už naraz proste tvoje myšlienky, tvoj proste životný náboj, tvoja energia, kus je proste oslabená a už musíš hrať pesničku toho druhého človeka, pretože dostal sa ti trošku pod kožu. Nie moc, proste stále si to ty, ale trošku sa ti už dostal pod kožu a už proste to, čo mu veríš, že je pravda, ako žiješ a tak ďalej, už kus musí ísť do úzadia. A preto o týchto veciach je treba vedieť, pretože to sú diablové nástroje na to, aby my sme nevedeli chodiť v pomazaní, aby sme nevedeli presahovať, pretláčať Božie ciele, Božie myšlienky a tak ďalej. A je to veľmi, veľmi, veľmi jednoduchá diablová taktika. A ja viem, že dneska napríklad vo firemných kultúrach a tak ďalej toto bežne sa stáva súčasťou, ale musíte chápať, že to má všetko nejaký cieľ. A ja preto o tom hovorím, aby ty si sa rozhodol, že ostaneš sám sebou a nikto ťa nezlomí a nikto ťa neprinúti, nezíska nad tebou dominanciu, vládu, neutlačí ťa, pretože niektorí ľudia presne toto hovoria, že v cirkvi proste o nič iné nejde, len aby nad ľuďmi panovali pastori, aby ich utlačili a tak ďalej. Musím vám povedať, že toto sú úplne, úplne šialené myšlienky. Ja nepoznám takú cirkev, kde toto by sa dialo. Aj keď viem, že občas sa to stane, môže byť, že proste sú ľudia, ktorí toto zneužijú. My máme akurát jeden cieľ a síce, že to, k čomu Boh nás povolal, chceme robiť. Nechceme, aby kdokoľvek toto ohrozil, víziu, videnie, ktoré Boh nám dal a tak ďalej. A každý normálny, zdravý, životaschopný človek vie v tomto nájsť svoje miesto. Dostať sa k tomu, aby stal sa súčasťou Kristovho tela, aby tá vízia a to povolanie, ktoré Boh nám dal, aby sa mohlo naplniť. Ale presne toto sú veci, ktoré diabol zneužíva a k tomu existuje ešte aj ten fenomén čiernej mágie, pretože dneska, keď sa káže evanjelium, napríklad s tínedžermi, s mladými ľuďmi, Peťo tu dneska není, Beče, ale ľudia, ktorí z evangelizačného týmu, ktorí idú a rozprávajú s mladými ľuďmi, oni otvorene sa priznajú k tomu, že sú satanisti, otvorene sa priznajú k tomu, že zaoberajú sa mágiou, bosorovaním, šamanizmom, proste otvorene sa hlásia k týmto veciam a je to v spoločnosti zažraté o mnoho viacej, ako bežný človek by si myslel, zvlášť, keď kresťania sú naivní. Pretože my, kresťania, sme také čisté duše, nepopísané papiere, panenská pôda. A nechceš žiť v takom prostredí, proste veci si chceš radšej idealizovať a tak ďalej. Je to pravda, vždycky to tak bolo, to čítame v Biblii od počiatku, že napríklad Adam a jeho línia, pretože Adam ostal zbožný až do konca svojho života, nepostavil sa na Kainovú stranu, ale vidíte, že Kainovci utlačili Adamovcov, utlačili Kainovci. Vidíte, že ja neviem, Semovcov utlačili Chamovci, hej. Sem, ktorý bol nositeľom bohoslužby, bol nositeľom zjavenia o Bohu, Noáchov syn, ten, ktorý, na ktorom bola kliatba, Chám, ten sa pretlačil, aj Nimrod bol potomok Chámov a ľudia, na ktorých bola kliatba, ktorí nepoznali Boha, títo sa stali budovateľmi sveta a tak ďalej. A podľa mňa v tomto období je dôležité, aby ako kresťania tieto veci sme chápali, aby sme zachovali ostré, jasné videnie. Čisté videnie je dôležité zachovať, pretože tento syndrom varenej žaby tu funguje. Proste funguje a je to tu prítomné a to ide do rôznych oblastí. Napríklad fungovanie v medziľudských vzťahoch. Teraz my o tom nezvykneme veľa hovoriť, pretože viem, že každý je citlivé na svoje deti, ale predsa už keď o tom hovoríme, musíme o tom hovoriť. Napríklad deti v rodine sa nemôžu stať domácimi bohmi, že slúži sa deťom. A samozrejme, že rodičia majú radi svoje deti, milujú ich, starajú sa o nich a tak ďalej. Ale kto vedie rodinu? Dieťa alebo rodičia? Dneska je toto už ale trend, že veľmi veľa tak funguje rodín,
že aby deti boli spokojné, tak manželka prinúti ešte aj svojho manžela, aby proste tancoval tak, ako treba. A keď dieťa proste, len aby dieťa bolo spokojné, všetko je okolo toho. Ale toto je na hlavu postavený systém. Chápte, toto je na hlavu postavený systém, pretože kto určuje pravidlá? Kto určuje pravidlá? Boh. Od koho, komu Boh zveril autoritu? Rodičom a tak ďalej. Ale dneska vidíte, že skutočne väčšina vecí funguje tak, že deti stávajú sa domácimi bohmi. Oni určujú všetky pravidlá. Čo sa bude robiť, čo sa bude jesť, proste, ako sa idú tráviť veci. A keď není spokojné, proste tak vám poviem, že prinúti. 2 hodiny, 3 hodiny bude jačať, hádzať sa o zem a tak ďalej, až zlomí svojho rodiča a je to proste, úplne sa to dostane niekde, kde to nemá byť. A z tohto vznikajú psychicky chorí ľudia. Z tohto vznikajú psychicky chorí ľudia, pretože aby človek bol psychicky zdravý, musí mať hranice. Musí mať hranice. A Derek Prince o tom hovoril veľmi dávno. On hovorí, že áno, že toto nič iné nie je ako čarovanie. Ja sa pamätám, proste keď som mal malé deti, môj syn bol veľmi pretláčal svoju vôľu, nemal ešte veľa rokov, mal okolo roka, veľmi pretláčal svoju vôľu, ale čokoľvek sa stalo, začal búchať okolo seba, keď si ho mal na rukách, teba bil, proste čokoľvek. Moja manželka už z neho bola úplne na prášky. Proste už proste strašná ťažoba bola doma, už sa to nedalo vydržať. A to som pastor, hej? Tak som išiel za Jardom a radil som sa, čo mám urobiť. Ale žiadnu radu som nedostal. Tak ešte 2 dni to trvalo, potom som ho zobral, bil som ho dovtedy, kým sa to v ňom zlomilo. Poviem to aj na kameru, kľudne to tam dajte a každému to odporúčam. Sociálka, policajti, vypočujte si to a radím vám, takto vychováte svoje deti. A odtedy si nebol problém. Je zbožný mladý muž. Teraz dostal svoju prvú službu duchovnú, ktorú dostal na starosti. Podľa mňa z Božej milosti som mu zachránil život. A to sú úplne elementárne i jednoduché veci, o ktorých dneska sa ale nesmie hovoriť. Neviem, či ma chápete, a to nejde o žiaden despotizmus. Ja nie som žiaden despota, ktorý ma trochu poznáte. Nikdy som nikoho nechcel utlačiť a tak ďalej. Sú len extrémne situácie, kedy proste musíš zasiahnuť, ale to sú veľmi extrémne situácie, ale pokiaľ není treba, ja radšej sa nemiešam do vecí. Pretože niekto povie, že čo tu chceme urobiť, ale toto je normálny život, to je proste sedliacký rozum, to je zdravý prístup k životu. To je zdravý prístup k životu. A dneska svet úplne je postavený na hlavu. A musím vám povedať, že o tom, ako budú vyzerať tvoje deti, podľa mňa víziu by si mal mať ty, nie to dieťa. Ty musíš mať víziu o tom, čo bude s tvojimi deťmi. Pýtaj sa Boha, nech ti dá víziu. A naša úloha, pretože deti nám Boh dal do správy, už keď hovoríme o deťoch, ty si sa stal správcom, deti pochádzajú od Boha, aj patria Bohu. Napríklad, stane sa, aj minulé som to riešil na jednom fóre, proste jedného mladého muža sme museli dať do poriadku. A jeho mama, ktorá ani není kresťanka, vytvorila z toho obrovský konflikt, všetkým sa vyhráža a tak ďalej, ktorí sú do toho zainteresovaní. Žena, ktorá s tým nič nemá spoločné, za dospelého muža chce toto riešiť. Ja vám poviem, že toto sú úplne choré veci. Úplne choré veci. Dieťa, samozrejme, je treba chrániť, treba, aby mal doma atmosféru prijatia a tak ďalej. Ale sú situácie, ktoré musíš nechať, nech ním prejde proste. Aj keď mu to není prítomné. Prečo? Aby bol silný človek. Pretože vo svete sa s ním nikto nebude hrať. Keď bude mať konflikt v robote, pôjdeš za šéfom, ako rodič, otec, matka, pôjdeš a povieš šéfe, čo si to dovolujete, to je moje dieťa. Má ešte iba 28 rokov. Prečo sa s ním bavíte ako s dospelým? Toto sú problémy, ktoré sú zažraté pod povrchom. Toto sú problémy, ktoré sú zažraté pod povrchom, ktoré sú skutočne tam prítomné, ktoré sú zažraté hlboko v spoločnosti.
A neviem prečo, ľudia toto proste nechcú ale riešiť, nechcú sa týmto zaoberať. Aj proste medzi kresťanmi veľa ľudí sa týmto nechce zaoberať. A musím vám povedať, že ale pred 20 rokmi každý by vedel, že toto je duch Jezábel, je to čarovanie. Pretože aj malé dieťa má túto tendenciu presadiť svoju vôľu, zlomiť proste svojich rodičov a tak ďalej. Veď není hlúpe proste, keď vie, že raz ich zlomí a cukríky dostane už vždycky, kedy chce, prečo by to nerobilo? Chápte. Že nemusí ich vždycky presviečať a čakať, že po obede a tak ďalej. Ak raz ich zlomí a má neobmedzený prístup, prečo by to nespravilo? A na tomto, ale proste tieto jednoduché základné princípy, mechanizmy, ktoré chránia ľudí, ktoré chránia svet, chránia vôľu ľudí a tak ďalej, tieto sú úplne zničené v dnešnej dobe. Sú úplne zničené, úplne sú zničené. A skutočne, keď sa na to pozrete, toto sa stáva bežnou normou. Proste pozrite, ja neviem, politici, ako jednajú. Hej? Je oponent, cíti sa byť ohrozením, tak čo urobí? Kúpi média, aby ho zničil, pretože to je súčasťou tohto fenoménu čarovania. Proste ducha Jezábel je to. Veď pozri sa, čo urobila Jezábel, čo urobila, jak sa volal, vinicu, čo mu chcela zobrať chytro, a čo urobila s ním. Hovorí o Nábotovi, postavila falošných svedkov a hovorí, povedzte, že počuli sme ho, ako zlorečil Bohu a zlorečil kráľovi. Keď zlorečil Bohu podľa zákona, to hovorí Levitikus, mali ho ukameňovať. Takto sa zbavili oponenta, ktorý mal svoju vlastnú vôľu a vedel, čo má robiť. Takto ho zničili. Pretože musíte vedieť, že existuje nie len fyzická vražda, existuje aj verbálna vražda. Napríklad niekto mi není sympatický alebo cítim, že ide proti mne, tak proste, ja neviem, stretnem Ľuboša, idem s ním na kávu, tak ho ohovorím, že už Ľubo, keď ho stretne, už vždycky sa bude k nemu tak správať, že on smrdí. Už nebude mať k nemu normálny prístup. Potom stretnem ďalšieho človeka, toto s ním spravím, zase ho ohovorím, toho istého človeka, takto nájdem 4-5 a potom, keď ho konfrontujem, poviem, že nie len ja som si to všimol, viacerí to vieme, viacerí sme si to všimli. Tomuto sa hovorí verbálna vražda. Proste toho človeka znemožníš, nevieš ho zabiť fyzicky, ale zabiješ ho verbálne, zabiješ proste, pretože vytvoríš okolo neho takú atmosféru, že už väčšina ho proste neprijíma. Toto vidíte, toto už v školských kluboch funguje, v športových kluboch medzi deťmi, na základnej škole, všade. A toto sú fenomény, ktoré skutočne fungujú. Božie slovo o tom hovorí, že skutočne za týmto je, ale čarovanie, pretože tieto jednoduché mechanizmy, ktoré sa stali súčasťou ľudského správania a dneska už sú skoro normou, že ľudia proste bežne toto využívajú, toto je na pracoviskách, v kolektívoch, všade možne toto funguje. Proste vidia, že niekto je schopnejší ako ostatní, čo urobia? Proste ohovoria ho pred šéfom, ohovoria ho pred kolegami a tak ďalej. A ten, ktorý sa cítil ohrozený, lebo cítil, že nevie konkurovať, není taký schopný a tak ďalej ako tento človek, tak ten ho znemožní, pustí o ňom proste fámy, znemožní ho, až ho vyštvú z pracoviska. Najschopnejšieho človeka, ktorý mohol byť požehnaním. Proste dneska už toto skutočne stalo sa bežnou normou. V minulosti ľudia aspoň v skrytosti toto robili. Dneska toto sa deje otvorene. Pozrite, ako proste ľudia píšu o politikoch, ako píšu o komkoľvek, proste o čomkoľvek, ako sa vyjadrujú, keď s niekým nesúhlasia. Proste tak o tom píšu skutočne, že chcú na človeka hodiť vinu, aby nemal čisté svedomie, aby proste trápil sa, aby cítil sa proste úplne nehodný a tak ďalej kvôli hlúpostiam, iba preto, že s niekým nesúhlasíš, máš iný názor. Toto kus spôsobila aj korona, kus toto spôsobí, proste vidíte, že ukrajinská vojna toto spôsobuje, toto napätie v spoločnosti. A stáva sa to skutočne bežnou normou, že ľudia takto fungujú. A je dôležité, že v cirkvi toto ale nesmie byť, toto sa nesmie dostať do cirkvi, nesmie sa to dostať proste medzi Boží ľud, pretože vtedy aj Božia moc sa vie zastaviť, aj keď diabol nevie zastaviť Božiu moc, ale nositeľmi Božej moci sú ľudia. A keď sa naruší vnútorná jednota medzi Božím ľudom, tá vnútorná spojitosť medzi Božím ľudom, keď sa naruší, vtedy sa zarmúti Svätý Duch a Božia moc prestáva fungovať, prestáva sa hýbať.
Svätý Duch sa zarmúti a pomazanie odchádza. Preto aj v tento príbeh je taký dôležitý, pretože tu vidíte, že moabský kráľ cielene použil moc čarovania proti Izraelu, použil čiernu mágiu voči Izraelu, pretože mágia, čierna mágia, skutočne funguje na základe kliadieb, na základe vyslovených slov. A musíte vedieť, že komunikácia proste môže mať rôzne formy. Napríklad, v najjednoduchšej forme čarovanie nájdeš aj medzi skutkami tela, aj tam to je zahrnuté, pretože padlej prírodzenosti je toto veľmi, veľmi blízke. A toto vie fungovať aj na úrovni proste rodiny, toto vie fungovať. Niekto sa nezaspráva proste, či už manžel alebo manželka, tak ako od neho očakávajú. Najjednoduchší spôsob, ako ho potrestať alebo ju potrestať, je, že prestaneš komunikovať. A to je úplne jednoduché, pretože aj nekomunikácia je forma komunikácie. Má jeden cieľ. Nech sa cíti vinný, nech má zaťažené svedomie a nech vie, že toto si ku mne nebude dovoľovať. Nebude mať svoj vlastný názor, pokiaľ není totožný s mojím. K tomu existujú proste rôzne iné formy, napríklad odmietnutie intimného života a tak ďalej. O ktorých príležitosne takisto je treba hovoriť. Pretože sú skutočne proste, sú nástroje, ktorými dá sa ľudí proste donútiť, aby robili, aby sa správali týmto spôsobom. A musím vám povedať, že toto je obrovsky zlé, toto je obrovsky hnusné a je to hnusný hriech v Božích očiach, pretože ľudia majú byť na Božiu slávu a nie z Boží obraz. A čo je dobré a čo je zlé, to nám zjavuje Svätý Duch a Božia sláva a nie môj názor je určujúci. Ja ľudí nemôžem formovať na svoj obraz, dokonca aj keď som pastor, moja úloha nie je, aby ľudí som formoval na svoj obraz, moja úloha nie je to, aby ľudí som naviazal na seba a tak ďalej. A sú na to techniky proste úplne jednoduché. Napríklad stále na ľudí nanútiš proste, stále ich navedieš na to, že oni sú slabí, potrebujú pomoc a tak ďalej. Ale nebojte sa, lebo som tu ja. Dá sa toto ľudí naučiť. A potom vždy, keď niečo potrebuje, príde za mnou a ja sa za neho modlím a tak ďalej. To sa dá naučiť. A ja vám poviem, že toto je ale odporné, pretože ľudia dostali prístup k Ježišovi, k Svätému Duchu. Ľudí treba naučiť stáť na Božom slove. Treba ich naučiť, ako sa dostať k pomazaniu, aby získal slobodu a vedel ďalších oslobodiť, aby vedel pevne stáť v Kristovi. Amen. Toto sú úplne jednoduché, ľahké veci. A diabol toto ale zneužíva. Skutočne existujú aj tieto tvrdé formy čarovania. Pozrite, ja som presvedčený, že je brutálne prítomný aj kult satanizmu, aj čiernej mágie, aj tu v Bratislave, aj všade. A je isté, že cirkev, pastori a tak ďalej, to je prvý terč, ktorými sa zaoberajú. Preto vidíte, že v mnohých zboroch, ďaká Bohu, medzi nami to nie je prítomné, ale veľa zborov funguje tak, že vždycky vyrastú na nejakú úroveň, potom sa rozdelia a stále ostávajú iba tieto malé rozdrobené skupiny, pretože presne o toto ide diablovi, aby nebola cirkev, ktorá vie demonštrovať Boha a demonštrovať Božiu slávu, vie demonštrovať Božie kráľovstvo. Preto cirkev, a keď sa pozrete do Biblie, s týmto sa musel stretnúť Mojžiš, s týmto sa musel stretnúť apoštol Pavol, Ježiš sa s týmto musel stretnúť. Každý, kto chce naplniť Božie povolanie, musí s týmito vecami vojsť do konfrontácie, musí voči týmto veciam ísť, či chceme alebo nie. A musím vám povedať, že toto bude stále viac. Toto bude stále viac prítomné, pretože svet ide skutočne týmto smerom. Chvíľu ešte budem hovoriť, nie dlho. Poprosím vás, nájdite Zjavenie 9. kapitolu. Tu sú opísané hriechy posledných časov. A podľa tohto z morálneho hľadiska už sme tam. Pozrite Zjavenie 9. kapitolu. Tu hovorí Božie slovo, že nechceli činiť pokánie zo svojich hriechov. A hovorí Božie slovo, z akých hriechov nechceli činiť pokánie, od 20. verša. A ostatní ľudia, ktorí neboli medzi pobytí ranami, ani neurobili pokánie zo skutkov svojich rúk, aby sa nekláňali démonom,
modlám, zlatým a strieborným, medeným a kamenným a dreveným, ktoré nemôžu ani vidieť, ani počuť, ani chodiť, ani neurobili pokánia zo svojich vrážd, ani zo svojich čarov, ani zo svojho smilstva, ani zo svojich krádeží. Vraždy, čarovanie, sexuálne hriechy a krádeže. Toto sú hriechy, o ktorých hovorí Božie slovo, že budú určovať, toto budú spoločenská norma. Tieto hriechy budú spoločenská norma. A každý, kto v tom nechce ísť, je nepriateľ. Každý, kto v tom nechce ísť, je nepriateľ. A my v tomto ale nikdy nepôjdeme. Amen. Povedz, ja v tomto nikdy nebudem. Amen. A Božie slovo hovorí, že tu na to vidíš, proste čarodejníctvo, vraždy, sexuálne nemorálnosti, krádeže, proste toto bude vytvárať spoločenskú normu. Spoločenskú normu na rôznych úrovniach. Sú aj sofistikované spôsoby. Politici napríklad tí nekradnú takým hrubým spôsobom, že príde niekoho ovalí. On to spraví takým pekným spôsobom. Ale to neznamená, že neurobil tú istú vec pod povrchom. Ale toto je systém, na ktorom je založený proste svet. Proste na tomto je založený svet. Na tomto sú založené tie normy proste. Na tomto fungujú veci. Božie slovo to hovorí. A je tu hriech čarovania, medzi týmto je prítomný hriech čarovania v úplne obrovskej forme. Napríklad toto LGBTI šialenstvo, hej? Títo ľudia otvorene nenávidia Boha. Otvorene nenávidia kresťanov, pretože vedia, že kresťania toto nikdy nepríjmú, vždycky pôjdu proti tomu a nenávidia Boha, pretože Boh vo svojom slove povedal, že to je šialená premrštenosť. Šialený blúd, šialená ohavnosť. Preto títo ľudia, za tým to je luciferiánska ideológia, a ja nie som žiaden konšpirátor, za týmto proste sú ľudia, ktorí sa zaoberajú satanizmom, pretože to je otvorená vzbúra voči Bohu. Minule jeden človek prišiel za mnou, pýtal sa ma jeden mladý človek, komunikoval s niekým, hovoril mu o pánovi a tak ďalej. A už keď išlo nalámanie chleba s nejakou mladou dámou, komunikoval jeden mladý muž a vedela, že je kresťan, tak začala s ním písať, dávala rôzne otázky. A už keď proste sa to tak priostrovalo, tak sa pýta napríklad, že prečo Boh není žena? A musím vám povedať, že toto je úplne zvrátená vec, pretože buď to príjme Boha a uzná jeho autoritu, tam sa vôbec o to nejedná, či Boh je muž alebo žena. V podstate Boh je otec, ale aj muža, aj ženu stvoril na svoj obraz. Ale tu ide o niečo úplne iné. Tam ide proste o feminizmus, o vzbúru a tak ďalej, o úplne iné veci. Tam ide, ktoré sú v pozadí tohto. A nakoniec je možné, že by z nej vyliezlo, že keby bol žena, tak by som chcel v neho veriť, ale keď nie, s takýmto Bohom nič nechcem mať spoločné. A nechápe, že aj tak skončí v pekle, lebo tu sa nejedná o to, či Boh je muž alebo žena. To je podstata presne tohto. Ovládať, dominovať, kontrolovať. Ale ľudia sa musia dostať pod Božiu vládu a pod Božiu kontrolu, nie Boh pod kontrolu ľudí. Amen. My sa musíme dostať pod Božiu vládu. A aby ste chápali proste, že ako ďaleko toto ide, ako proste, aké to má súvislosti so všetkým, pretože dneska, hovorím vám, pred 20 rokmi každý by vedel, že toto je hriech čarovania, je to proste bosorovanie, mágia a tak ďalej. Dneska toto je bežná forma proste komunikácie medzi ľuďmi. A existujú samozrejme spôsoby, ako voči tomu sa postaviť, ale pozrime ešte jedno miesto. Existujú spôsoby, je veľa hodín, ale jedno miesto ešte pozrime. Halelúja. 22. kapitola 4. Mojžišovej, numery, pozrite. To je veľmi zaujímavé miesto. A synovia Izraelovi sa hýbali a rozložili sa táborom pri Arbod Moabe na druhej strane Jordána naproti Jerichu. A Balák, syn Siporov, videl všetko, čo učinil Izrael Amorejovi. Preto sa veľmi bál Moab izraelského ľudu, lebo ho bolo mnoho a preto sa hrozil Moab synov Izraelových
A Moab povedal starším Madiana, teraz požerie toto zhromaždenie všetko, čo je vôkol nás, tak ako čo vol požerie trávu na poli, a Balák syn Siporov bol toho času kráľom nad Moabom. A ten poslal poslov k Balámovi, synovi Beorovmu, do mesta Petora, ktoré je pri rieke v zemi synov jeho ľudu, zavolať ho, povediac, hľa, nejaký ľud vyšiel z Egypta a hľa, pokryl povrch zeme a usadil sa naproti mne. Preto teraz, prosím, poď, prekraj mi tento ľud, lebo je mocnejší odo mňa. Snáď ho tak zmôžem a udeníme naň a vyženieme ho zo zeme, lebo viem, že ten, koho ty požehnáš, je požehnaný a komu zlorečíš, je zlorečený. No to je veľmi zaujímavé miesto, lebo dá sa vidieť, že mágia, čarodejníctvo proti takým ľuďom toto chcú používať, proti takým reprezentantom Božieho kráľovstva, v ktorých je život, ktorí sú života schopní. Aj Balák toto videl, že Izrael je ako vol, ktorý požerie všetku trávu naokolo. Pretože videl, že je života schopný, videl proste jeho expanziu, videl to, že ešte je s ním aj Božia ruka. Preto hľadal, ako je možné ho zastaviť a je možné ho prekliať, ako proti nemu sa dá použiť mágiu, čarovanie, aby ho zastavil. Pretože v skutočnosti sa hrá, v pozadí sa hrá o požehnanie a hrá sa o to, či Boh a Božia ruka vie ľudí pozdvihnúť alebo nie. A keď vidia, že sú ľudia, s ktorými je Boh, týchto ľudí samozrejme chcú zastaviť, pretože Boha nevedia zastaviť, tak chcú zastaviť tých ľudí, s ktorými je Boh a s ktorými je Božia ruka, s ktorými je Pánovo požehnanie. A to není zlé, keď máš takú mentalitu, že si ako vol, ktorý požerie všetku trávu naokolo. Nikoho sa nechcem dotknúť, keď si ako taká krava, ktorá všetko zožerie. To nebola žiadna urážka, dobre, to bol for. A keď ľudia toto vidia, proste samozrejme naplní ich strach. To je súčasťou proste toho, že sme Božieho ľudu. Biblia veľakrát hovorí, že keď s niekým bol Boh, strach Boží padol na jeho nepriateľov. Ale to nie je preto, že my by sme chceli, aby ľudia sa nás báli alebo čokoľvek iné, ale v Biblii toto je prítomné. Ale o tých ľuďoch, ktorí chcú zastaviť a chcú zničiť Božie dielo, na tých prichádza. Proste prichádza strach pánov a tak ďalej. A je dôležité, aby si to videl, že skutočne to je nástroj na to, ako zastaviť úspech Božieho ľudu. O toto sa tu hrá. O toto sa tu hrá. Ako zastaviť rozmáhanie, ako zastaviť to, aby Boží ľud mohol mať expanziu, o tieto veci sa hrá. O toto sa tu hrá. A je voči tomu zbraň, ktorá je obrovsky účinná a kresťania musia toto vedieť, pretože Božie slovo hovorí, že oni zvíťazili nad ním pre krv baránka, pre slovo svojho svedectva, pre istotu svojho odovzdaného života. A musím vám povedať, že niekedy je to určitý boj, niekedy je to určitý boj, ale je dôležité, aby si vedel to, že v tebe je väčší ako ten, ktorý je vo svete. Amen. Povedz, vo mne je ten väčší ako ten, ktorý je vo svete. Amen. A toto, ináč vám poviem, že tento hriech čarovania, toto používajú aj kresťania proste. Cirkvi to používajú medzi sebou, ohovárajú sa a tak ďalej. Hovoria zle jeden na druhého, pretože podstata je presne tá. Proste v slovách je moc, je sila, je ochromujúca sila a cieľ je zastaviť životaschopnosť, kreativitu, zastaviť to, že ľudia vedia s ľahkosťou vojsť do Božej prítomnosti, do Božej slávy, vedia sa s ľahkosťou naplniť Svätým Duchom. Presne proti tomuto je to namierené. Presne voči týmto veciam je to namierené, pretože tadiaľ prichádza život, tadiaľ prichádza sila, tadiaľ prichádza rozvoj. Proti týmto veciam je to namierené. A je dôležité, aby ste vedeli, ja nechcem až tak veľmi ísť do detailov, ale aby ste vedeli, že tieto fenomény existujú. Existujú aj v 21. storočí a videli ste, že v knihe Zjavenia je napísané, že budú tu fungovať až do konca. Dokonca stále viacej budú súčasťou toho, ako ľudia rozmýšľajú, ako sa správajú. Stále viacej toto bude prítomné. A podľa mňa kresťania, ľudia, ktorí chcú, aby Boh ich použil, musia tieto veci chápať, pretože toto je jedna zo základných vecí. Dneska už v stravovaní proste toľko je ezoterických prvkov a proste tých prvkov, ktoré vychádzajú proste z mágie, to už je jedno, či to ide z Číny, z Indie, alebo proste odkiaľ chce, to ide.
v rôznych proste dietách, toto je prítomné, v rôznych proste oblastiach a ľudia sa dostávajú pod vplyv mágie, ani nevedia ako. Ale vďaka Bohu je tu Božie slovo, je tu pomazanie Svätého Ducha a je tu moc, ktorá je v krvi Kristovej. A je dôležité, aby si vedel, čo hovorí Božie slovo, že tam, kde je krv Pánova prítomná, tam zhubná rana nevie prísť. Nemáme čas teraz čítať tie verše, ale napríklad, čo hovorí Božie slovo, že nebude mať vplyv veštenie na Jákoba ani čarovanie na Izraela. Proste na nás je Pánova ruka a je dôležité, aby voči týmto veciam vedeli sme sa postaviť, pretože ľudia, na ktorých toto príde, iba bojujú, ale nevedia tieto veci zhodiť zo seba. Keď sa dostanú pod tento útlak, tak kresťania iba zápasia a bojujú, ale nevedia víťaziť. Pretože táto sila ich tak vnútorne rozoberie, tak vytvorí tlak na ich vnútorného človeka a odrezáva ľudí od zjavenia, od Svätého Ducha, od Božej prítomnosti. Práve preto je treba, aby sme vedeli používať tieto Božie zbranie, ktoré sme dostali. Je dôležité veľmi expresívne chváliť Boha. Vďaka Bohu my máme expresívne chvály. Ja som z toho veľmi šťastný. A je to veľmi dôležité, pretože už počas chvál napríklad je treba oslobodiť svoju dušu a svoje srdce, aby s ľahkosťou si prúdil v Svätom Duchu, s ľahkosťou, aby si vedel príjmať zjavenie, aby Boh sa ťa vedel dotýkať. To sú veľmi dôležité prvky. Teraz napríklad spravili sme 20 minútovku, možno ste ju videli, o hovorení v jazykoch. Hovorenie v jazykoch je extrémne dôležitá vec. A je dôležité, aby každý, kto sa znovu zrodí, aby hovoril v jazykoch. Pretože pre pomazanie a pre Božiu moc a pre Božiu prítomnosť hovorenie v jazykoch je jeden z najfantastickejších darov, aký máš. A je treba toto skutočne používať. Milo som sa rozprával s jedným bratom, pracuje manuálnym spôsobom, pracuje, hovorí, že robí prístroje niekde v nejakej fabrike a hovorí, že vďaka Bohu má také prostredie, má tam svoju koju, je tam hluk, hovorí, že môže sa 2 hodiny len tak modliť v jazykoch a nikto ani nevie. Vďaka Bohu, nech ho Pán požehná. Alebo hovorí, že cíti, že aká sila v tom je, keď človek v jazykoch hovorí k Bohu, komunikuje s ním. A je to pravda, toto sú veci, ktoré diabol nevie kontrolovať. Jedine tým, že ľuďom nasype do hlavy to, že nie každý, kto je naplnený Svätým Duchom, musí hovoriť v jazykoch. Však prečítaj si Bibliu, ako na to prídeš, ako to je. Je veľmi dôležité, aby my sme boli ľudia hovoriaci v jazykoch. Aby v cirkvi každý človek hovoril v jazykoch, pokiaľ je to možné. Nie, že jeden má taký dar, druhý má taký dar, veď prečítaj si Bibliu pre Božiu moc. Toto je veľmi dôležité, aby každý hovoril v jazykoch. My sme toto prijali, toto je naše dedičstvo, tomu veríme a bude to tak až do konca. Amen. A sú skutočne tieto zbrane, teda chvála, vyznanie Božieho slova, používanie Božej moci a život v Božej moci, to sú proste všetko zbrane. Vyznania o moci Kristovej krvi. Ja vám poviem, ja každý deň svoje auta, zdroje príjmov, rodinu, zdravie, všetko dám pod krv Pánov. Deti, ešte aj psi. Aj svoj Harley dávam pod krv Pána Ježiša Krista. Vyznávam, že nepriblíži sa k nemu žiaden úder, ani ku mne, ani k ničomu inému, vďaka Bohu. A všetko dám pod Pánovu krv, všetky investície, ktoré máme, zariadenie cirkvi, všetky veci dáme pod krv Ježiša Krista. Pretože viete, toto nájdime, posledný verš, toto nájdime, zjavenie 12. Božie slovo hovorí, že toto bude fungovať do konca. Ešte aj v období po vytrhnutí toto bude fungovať. Takže ak tu niekto ostane, nikomu neradím, ale keby ostal, aj vtedy je ešte nádej, ale lepšie je uniknúť. Ale pozri, čo hovorí Božie slovo. Toto ešte aj v tom období po vytrhnutí bude. 11. verš. Spolu prečítajme. 12.11. Nájdi. 12.11. Zjavenie. A oni, zvíťazení nad ním pre krv baránkovu, pre slovo svojho svedectva a nemilovali svojej duše až do smrti. Odovzdaný život, zaviazaný život pre Pána. Moc Kristovej krvi. Slovo svedectva. Ježišova krv stále nech je na tvojich perách. Každý jeden deň. Každý jeden deň. Nech je Kristova krv na tvojich perách. A odovzdaný, zaviazaný život.
To sú tri faktory, o ktorých hovorí Božie slovo, že aj ak tu niekto ostane, budeš vedieť víťaziť aj potom. Ale je lepšie uniknúť. Takže sú tieto veci, ja cítil som, že je dobré o nich začať hovoriť. Sú tu tieto veci, sú tu tieto veci. A aj keď som to cítil, nehľadám primárne, že v cirkvi, kde sú tieto zdroje, pretože podľa mňa toto ide zvonku. Dneska skutočne už svet je takto nastavený a keď chceme vybudovať veľkú službu, veľkú cirkev, tieto veci musíme vedieť, že sú tu, existujú. Je treba skúmať Svätý Duch, aké dáva zjavenie, videnie o týchto veciach, pretože tu nejde o to. Ani to sa nedá poviazať jednou modlitbou, ale je treba mať to nastavenie, že proti týmto veciam ideme, používame duchovné zbranie, ktoré nám Pán dal, napríklad pôst, veľmi dôležitá zbraň, ktorú Boh dal. A podľa mňa cirkev musí si na to navyknúť, že pôst je bežná súčasť kresťanského života, či už Danielov, alebo krátkodobé pôsty, jednodňový pôst a tak ďalej. Ale je to dôležitá súčasť kresťanského života a sú zbrane, ktoré Boh nám dal, aby sme to používali proti nepriateľovi. Pravidelný modlitebný život. Napríklad v modlitbe vždycky sa rozhodni, že každú ťažobu zhodíš zo seba. Sú niektorí ľudia, ktorí väčšinou sa modlia len za veci, ktoré chcú dostať. Ale prvý cieľ modlitby je, že dostaň sa do Božej prítomnosti. Osloboď pomazanie Svätého Ducha vo svojom živote, vo svojej domácnosti, na svojom pracovisku. Nech sa Boh hýbe, nech je tam Božie kráľovstvo. Nemodlím sa len za veci, ktoré chceš dostať, pretože je o mnoho lepšie, aby Božia sila tam bola prítomná, kde si. Amen. Tak sa modli, toto sa nauč. Nech vás Boh požehná. Môžeme sa postaviť. Amen.